sme dlho nič nedali a teraz je to tu 4. augusta, útorok, premiéra nového klipu. Je nám teplo, buďte tam aj vy! Na Facebooku. Už sme dlho nič nevydali a preto premiéra nového klipu útorok 4. augusta. Na YouTube. Na Facebooku. Buďte tam aj vy, ste pozvaní. Rýchlo si povedz, čo si robil, čo si tu robil? Sme sa kúpali. A hlavne príďte všetci.